Ahojte, vítam vás na mojom novom YouTube kanáli, ktorý som založila v podstate popri Instagrame, aby som sa mohla trošku obširnejšie vyjadrovať k niektorým témam, pretože tam na to nie je veľmi priestor a tešiť sa určite môžete na témy zo ženského sveta, ako je napríklad sebaláska alebo sebavedomie. Videá určite budú aj o vzorcoch, ktoré si nosíme z detstva, z našej minulosti, ako ich prenášame do našich vzťahov, ako si vytvárame život, ktorý vlastne si ani nechceme vytvárať a čo môžeme s tým urobiť, ale taktiež by som rozobrala aj témy ohľadom športu, teda celkovo pohybu, strávy, spánku a tak ďalej. Okrem žien verím, že si na svoje prídu aj muži, pretože niektoré veci, ktoré platia u žien, platia určite aj u mužov, takže verím, že to bude obohacujúce aj pre vás. Toto video by som rada venovala nejakému úvodu, rada by som vám povedala pár slov o mne, kto som, čo vlastne robím, ale hlavne aj prečo to robím. Čo ma viedlo na túto moju cestu, ako som sa sem dostala, aby ste trošku si to vedeli spojiť, ako celé sa to vytvorilo a aby ste vedeli vlastne z čoho vychádzam. Ešte predtým, ako pôjdem ďalej, by som vám rada povedala, že všetko, čo tu hovorím, je nejaká moja inšpirácia, je to môj pohľad, vychádzam zo skúseností, ktoré som ja zažila a čo mne pomohlo. To, čo vás inšpiruje, si môžete zobrať, vyskúšať a uvidíte. To, čo s vami nejakým spôsobom nerezonuje, proste len odignorujte a nechajte to tak. Naozaj nesnažte sa prosím na silu aplikovať všetko, čo ja alebo aj hocikto iný povie. Každý si tvoríme svoje vlastné názory, svoju vlastnú pravdu na základe toho, čo sme prežili, na základe toho, ako sme boli vychovaní, v akej sme boli škole, aký sme mali kolektív, aké máme vlastnosti, aký máme charakter a tak ďalej. Ovplyvňuje to naozaj množstvo vecí a neexistuje jedna ultimátna pravda, ktorá by platila pre všetkých. Takže naozaj je dobre ísť stále svojou cestou a pozerať tie videá tak s nadhľadom a zobrať si to, čo sa vám páči. Dobre? Takže ja momentálne pracujem ako trenérka, ale taktiež aj terapeutka alebo nazvime to mentorka, sprievodkyňa, ako chcete a sprevádzam na svojej ceste najmä ženy, ale určite aj mužov. Čo na svojich terapiách hlavne robím je, že učím ľudí o nich samých, respektíve ja v podstate až tak nerobím nič. Oni sami prichádzajú na to, kým vlastne sú, aké majú vzorce a čo si vlastne v tom svojom podvedomí nosia, o čom ani nevedia a ako si skrz tieto vzorce rôzne myšlienky, emócie a tak ďalej rôzne komplikujú život. Čiže v podstate im cez terapiu iba ukážem, kto sú, čo s tým vedia robiť, ako vedia niektoré veci zmeniť a tak. Ako som sa k tomu dostala ja? Moja cesta začala veľmi skoro a to v podstate už keď som mala 8 rokov, keď mi zomrela mamina. Ja som aj nevedela, že to vtedy už vlastne začalo. Potom som na to prišla, pretože tam ako 8-ročná som si všetky tie emócie, ktoré s tým súviseli, všetok ten hnev na ňu, že odišla, všetok strach, smútok a všetko to, čo tam bolo, krivda na svet, hej, prečo ja a tak ďalej, som si uložila vlastne do seba a iba som to tam ako keby tak nechala pod nejakou pokrievkou a proste som to neriešila. Myslela som si, ako išiel čas, že to mám spracované, že ja som si myslela dlho, že 8-ročného dievčaťa sa nemôže dotknúť niečo, ako je mamina smrť. Že na to je vlastne ten človek príliš malý. Potom som pochopila, ako veľmi som sa mýlila. A teraz mi to už príde celkom vtipné, aký som mala názor, ale naozaj som vlastne v tomto žila, hej, že mňa to proste nejako nezasiahlo a keby ste sa ma v tom čase spýtali na môj vzťah k mame, tak to bolo, že nula. Jednoducho žena, ktorá existovala, zomrela a ja som ju nepoznala a to je celé. Proste takto som si ja myslela, že vlastne vnímam svoju mamu, len som nevedela, že všetky emócie voči nej mám totálne potlačené. No a potom vlastne, ako teda ona zomrela, ja som sa odsťahovala k otcovi a s ním som teda tiež zažila nejakú tú históriu, keďže on, nie že sa o mňa nezaujímal, ale tak mal iné priority, nazvime to, tak som už veľmi skoro začala žiť sama, a to keď som mala 13.
A v podstate som mala veľmi búrlivé detstvo, skúšala som veľmi veľa vecí, skoro som začala s alkoholom, s cigaretami, s drogami a kadečím. A vtedy som to ani nepovažovala za nejaké zlé, proste bola som v partii, kde toto fičalo, tak som sa tak nejako prispôsobila, adaptovala, skúšala som, čo oni a bolo mi dobre. Napriek tomu, asi našťastie by som povedala, som mala vždy obrovskú vášeň k športu, vždy ma strašne bavil. Takže okrem toho, že som každý víkend pila, tak som hrala basketbal a v podstate v škole som nemala žiadny problém. Hej? Takže vlastne mala som také búrlivé detstvo, že na jednej strane OK, na druhej strane som naozaj veľmi skoro začala s rôznymi vecami a taktiež som vlastne tú pozornosť od tých rodičov, ktorú som nedostala ani od tej mamy a ani od toho otca, začala hľadať u mužov. A s týmto vlastne, toto sa ako keby so mnou veľmi dlho ťahalo. Len som zase nevedela, že to je moje. Až potom spätne som si uvedomila, čo všetko som si vlastne robila ja sama. Čiže keď som bola na základnej škole a začala som s týmto všetkým a teda môj otec na to prišiel, tak ma dal na internát, na strednú školu. Čiže celú svoju strednú školu som strávila na internáte, kde vlastne prišiel dosť prísny režim. A akože samozrejme stále som cez víkendy mohla robiť, čo som chcela viac menej, ale cez týždeň už som to mala celkom obmedzené, takže svojím spôsobom ma asi aj zachránil, lebo neviem, kde by som sa úplne dostala týmto životným štýlom. Ale ja som teda to vtedy brala ako obrovskú krivdu, strašne som sa na ňo hnevala, že mi to urobil a že už som nemala tú slobodu a tak ďalej. On mal okrem toho v tom čase aj priateľku a viac menej k nej som nechcela cez víkendy chodiť. Mali sme spolu veľmi zložitý vzťah, ale hlavne skrz to, ako tam prebehla nejaká rodinná komunikácia. Inak o takýchto patchworkových rodinách určite budem točiť video, pretože sa ma to týka. A chcem natočiť pár tipov, ako viete v takejto rodine fungovať, takže nebudem to teraz rozoberať nejako detailne. Ale teda boli tam proste nejaké škriepky medzi mnou, jeho priateľkou, jej deťmi, ním a proste celé sa to tam tak nejako zvláštne mixovalo. A pamätám si to ako náročné obdobie, ako keby ma tak odtrhol vlastne od tých mojich priateľov, ktorých som mala. Natlačil ma na silu niekam, kde som vôbec byť nechcela a tak nejako som sa proste celkovo uzavrela a bolo to už vlastne so mnou stále iba horšie. Hej? Čiže ja už som vlastne keby prestávala mať priateľov v tom čase. No a môj otec, keď som bola asi tretiačka na strednej škole, mal diagnostikovanú, respektíve mu diagnostikovali rakovinu pankreasu a to prebiehalo tak, že mi jeden deň povedal, že ho boli brucho a do pol roka zomrel. Čiže išiel na vyšetrenie, tam mu povedali, že má rakovinu v pokročilom štádiu, že má pol roka života a naozaj po pol roku tu už vlastne s nami nebol. Čiže to postupovalo veľmi rýchlo a on sa viac menej tej chorobe odovzdal. Nemal záujem nejako sa liečiť ani podstupovať v podstate skoro nič. Čiže ja som presne už cez maturitu vlastne bola sama na 4. ročníku a taktiež už keď som šla na vysokú školu, tak už som teda nemala rodičov a starala som sa o seba úplne sama. Čo bolo na jednej strane super a teda ako keby pri všetkej úcte a k môjmu otcovi, mi to veľmi ako keby aj pomohlo a vyslobodilo ma to, lebo ten vzťah naozaj tam aj s tou jeho priateľkou a s tým všetkým bol veľmi nezdravý. Okrem toho tam boli aj proste finančné problémy a bola by som vážne od nich závislá, tak to ma to naozaj ako keby od nich odstrihlo a mohla som si žiť po svojom. Akurát to všetko, čo sa stalo, vo mne zanechalo dosť veľký otlačok a ja som naozaj na vysokej škole v 1. ročníku, keď všetci začali žiť a chodiť von na party a na vysokoškolské akcie, ja som bola totálne uzavretý človek. Proste nekomunikovala som s okolím, nemala som kamošov, chodila som do fitka, do práce a v tom čase som mala frajera, takže ešte vlastne k nemu a to bolo všetko. Ja som sa fakt, že nebavila skoro s nikým a takto so mnou nejako šlo následujúce asi 2-3 roky, teda našťastie mňa stále držalo to cvičenie. Tam som si vlastne ja filtrovala všetok svoj hnev a všetko to, čo som mala v sebe. Ja som aj nevedela, čo to vtedy je. Ja som sa cítila zle, neznášala som svet, neznášala som ľudí, seba, proste všetko. A mala som naozaj, nazvime to také, že silné depresie,
úzkosti ani nie, asi skôr také depresívne stavy, takej proste ťažoby a nemala som to tu ako keby moc rada, nechápala som zmyslu života, mala som pocit, že život je proste iba boj, že sa ním treba nejako celým pretlcť a to je celé. A vlastne toto som si všetko filtrovala pri tom cvičení a takto som ako keby vtedy v tú dobu vnímala svet, pretože som ani nevedela, že ho môžem vnímať inak a hlavne som aj nevedela, ako to všetko, čo mám v sebe, spracovať. No a ako išiel postupne čas, tak ja vlastne tým, že som ako keby to cvičenie fakt, že milovala, tak som sa snažila mu byť na blízku, čiže postupne som si našla prácu recepčnej vo fitku a nakoniec vlastne ako som mala osobného trénera, tak ten mi povedal, čo pre mňa bolo úplne, že wow, že by som mohla robiť trénerku, že s mojou vášňou k tomu cvičeniu, ako často cvičím, ako veľmi chcem cvičiť, ako sa celé o to zaujímam a že proste jednoducho je to pre mňa možné. A mňa ako keby otvoril úplne nový svet, keďže som to neštudovala, že ja môžem vlastne aj bez vysokej školy toto robiť, keď to milujem a že stačí mi sa vlastne dovzdelať. A on v tom čase otváral teda aj fitko, takže ma zamestnal a ja som začala vlastne už po 3. ročníku na vysokej škole robiť trénerku. Inak popri tom, ako vlastne ja som prišla na vysokú, som už skončila aj s alkoholom, aj s cigaretami, aj so všetkým. Mala som tam ešte občas nejaké výpady, ale už toho bolo, že oveľa menej, dokonca ma to nebavilo. Oveľa viac ma chytil nejaký zdravý životný štýl, zdravá strava, spánok dostatočný a naozaj ten alkohol skôr už som vnímala ako, že proste ide proti mojim cieľom, ktoré som mala aj v rámci cvičenia. Môj vzťah k cvičeniu vôbec nebol zdravý, vôbec, a tam sa mi ukázalo potom veľmi veľa vecí postupne, ale na toto natočím špeciálne video a to, že ako vaše vzorce z detstva ovplyvňujú aj cvičenie. A to tak, že buď to brutálne preháňate, alebo to nerobíte vôbec, nie je tam proste ten zdravý stred, tak ja som bola ten druhý extrém, že som to extrémne preháňala a vôbec som nevnímala svoje telo, proste hlava, nehlava. Ženský cyklus mi nič ani nehovoril, ja som pol roka, možno aj viac, nemala menštruáciu a to zase dám do témy ženstva, hej, že ako sa toto celé so mnou vyvíjalo. Čiže teraz len tak v skrátke chcem prejsť to, ako som sa dostala k terapiám. Čiže vlastne potom, ako on mi teda ponúkol tú prácu trénera, tak ja som začala trénovať. V tom čase sme ešte aj otvárali Sovu, čo je aktuálne telocvičňa, v ktorej aj trénujem, fungujeme inak už 7 rokov. A my sme začínali vonku a potom sme si vlastne našli priestor vnútri, kde som ja postupne aj vlastne prešla ako osobná trénerka. A čiže vtedy sa rozbiehal vlastne už taký ako môj projekt na vysokej škole, ktorý som ja zbožňovala. Lenže s trénerstvom, okrem toho, že dokonale ovládate to, ako nastaviť tréning, ako nastaviť tréningový plán, stravu a určite techniku, musíte mať s ľuďmi aj určitý vzťah. To vám samozrejme teraz nie je úplne logicky a normálne, prirodzene, ale mne to vtedy nedošlo. Ja som ako keby nemala vzťah k ľuďom, čiže pre mňa boli ľudia, že prišiel človek, ja som mu dala cviky, pomaly vysvetlila som mu, ako to má robiť, ale vlastne nejaká väzba s tým človekom tam nebola. Že ja som bola ako dosť uzavretý človek, ktorý si tých ľudí držal od tela a takto sa trénovať proste nedá. A vtedy som mala pokec, ako chvála Bohu, že mi to vtedy ten môj kamoš, ktorý viedol to fitko, povedal, že proste tvoj tréning je super, ale ako keby, že ten vzťah k tým ľuďom by sa mal trošku zmeniť, pretože zo mňa bol naozaj cítiť ten chlad a ja som vždy som mala ako keby našťastie takéto, že keď mi niekto povedal kritiku konštruktívnu, tak som si ju zobrala k srdcu a napriek tomu, že bola nepríjemná, tak som s ňou začala niečo robiť. Nebolo to, že by som mu povedala, že ty si idiot a mýliš sa a že to tak vôbec není, alebo neviem, mňa ľudia nezaujímajú. Ale naozaj som ako keby išla za tým, že prečo som taká, prečo vlastne iní ľudia sú k sebe milí a ja som taká nejaká ako vypnutá od všetkých. No a začala som to v tom čase dosť riešiť, pretože som tú prácu chcela robiť. Okrem toho mi prišiel do života aj nový muž, nový vzťah, ktorý už bol iný, hej? Trošku ako keby vyspelejší, nazvime to po všetkých tých pubertálnych vzťahoch. No a v tomto vzťahu tiež bolo potrebné na sebe nejakým spôsobom začať pracovať. Ale ešte predtým, trošku skočím, vlastne ja som mala rôzne zdravotné problémy. Nevedela som, že to bolo zo všetkých tých
ako keby potlačených emócií a traum. Mala som často nádchy a kadečo a vedela som, že cvičenie nestačí. Začala som sa zaoberať aj stravou, keďže mi lekári proste nevedeli pomôcť, ale nie len stravou v zmysle, maj dosť bielkovín na to, aby ti rastli svaly, ale naozaj stravou v zmysle, ktoré potraviny vplývajú ako na zdravie, čo mi vie pomôcť s mojimi problémami, čo mi škodí a tak ďalej. A vtedy som sa dostala k čínskej medicíne, k strave podľa 5 elementov a dosť ako keby stala som sa na tom až taká závislá, by som povedala, že som naozaj proste úplne hltala tie informácie a nič iné ako táto strava pre mňa neexistovalo a bola som tým až trošku taká posadnutá. Samozrejme zase to bolo ako keby nezdravé, že som úplne padla do nejakého konceptu, ale veľmi mi to pomohlo, naozaj som sa dostala z alergií, z rôznych kožných problémov a z všeličoho iného, z pravidelnej nádchy, zo slabej imunity, z tráviacich ťažkostí, ako fakt mi to pomohlo, napriek tomu, že som tým bola taká posadnutá a bola som na to úplne upnutá. Čiže išla som čínskou medicínou a súčasťou čínskej medicíny, respektíve kurzu, bol aj Qigong. No a Qigong je forma, nazvime to meditácie, ma priviedol k meditáciám a k tomu, že ja mám nejakú myseľ, že nie som myslou, že mám nejaké myšlienky a nie som nimi, že mám nejaké emócie, ktorými nie som, že jednoducho existuje niečo aj ako duša, niečo aj ako vedomie, niečo ako myseľ, ego a vlastne ako keby začala som sa tak, nazvime to, trošku spoznávať. Už som vedela, čo tomu telu ako keby škodí, prospieva a zrazu som pochopila, že sú tam aj nejaké iné veci. No a keď to skrátim, veľa som v podstate meditovala vtedy aj s tým mojim priateľom a to bolo ešte aj obdobie, keď sme boli veľa zavretí doma, takže to bolo super, pretože sme mali na to úplne úžasný priestor. No a v podstate naozaj, ako som aj pracovala na tom vzťahu s ľuďmi, čistilo sa mi to telo a postupne som vlastne aj začala trošku keby chápať tú myseľ, myšlienky a toto všetko, tak som sa naozaj posúvala. Cítila som, že sa mám lepšie, cítila som, že s ľuďmi mám lepší vzťah, proste celkovo ako keby kvalita môjho života sa naozaj zlepšila. Musím priznať, že ja som mala na strednej škole aj veľa samovražedných myšlienok. Akože samozrejme to v puberte mávajú, ako keby to má veľa detí, ale u mňa to bolo tak nejako umocnené ešte tým všetkým, čo sa dialo. Tým, že som nemala tú mamu, bola som vystrihnutá vlastne z kolektívu, ten otec ma moc neriešil, tak naozaj to bolo pre mňa ako ťažké a nehovorím, že som mala nejaké pokusy o samovraždu, ale veľmi intenzívne som nad tým rozmýšľala, aj keď som bola napríklad doma sama. A z tohto som sa naozaj že úplne dostala, hej, postupne na tej vysokej škole. Čiže ako som si to začala spracovávať. No a teda Qigong a toto všetko, čo som spomínala, mi začal zlepšovať kvalitu života. A zisťovala som, že dá sa tu žiť aj inak. Aj s takou minulosťou, aj s tým všetkým, čím som prešla, aj tým alkoholom, tými drogami, kde som zažila ako rôzne zážitky, aj s tými mužmi, proste toľko nezdravých vzťahov, toľko všeličoho, sa dá žiť inak. Sa dá z toho dostať, môžeš sa mať lepšie, kvalitnejšie, šťastnejšie, zdravšie, proste naozaj som videla, že mi tie veci fungujú a začala som to skúmať stále viac a viac. Čo bolo mojou ďalšou témou, bolo ženstvo, pretože som mala nejaké problémy, nazvime to so sexualitou, ale hlavne aj s menštruačným cyklom a celkovo s menštruáciou. Ja som ju dlho nemala, ako som spomínala. A vtedy sa ma jeden môj blízky priateľ spýtal vetu, ktorá mi zmenila život. Ako udrel to úplne, že klinec po hlavičke, ale bola ťažká tá veta. A tá otázka bola, že ako môžeš mať najženskejšiu vec, keď nie si ženou. Keď sa správaš ako chlapec. A teraz mám ešte z toho zimomriavky, pre mňa to bolo vtedy fakt fest nepríjemné, ale uvedomila som si, že ja naozaj iba cvičím, chodím v teplákoch, s copom, proste nemalujem sa, úplne kašlem na nejakú túto svoju stránku. Napriek tomu, aké dáry som dostala, tak som ako úplne to odignorovala a on sa ma to vtedy spýtal a ja som naozaj vtedy ako začala veľmi plakať. A bolo to veľmi zraňujúce a bolestivé, ale otvorilo to presne to, čo to otvoriť malo. A ja som sa začala o to svoje ženstvo zaujímať, o tú svoju ženu a prečo som od toho taká odpojená, prečo ma to tak vôbec nezaujíma. A
tam som sa postupne dostala k tomu vzťahu s mamou a s maminou mojou a v podstate som tedy prešla jednou metódou, ktorá mi ukázala, ako mi to detstvo a to všetko, čo som tam s ňou zažila, ovplyvňuje život ešte aj teraz, po 20 rokoch to bolo. No a tam opäť prišla jedna terapeutka, ktorá opäť udrela klinec po hlavičke a spýtala sa ma, respektíve pri tej terapii sa ma pýtala, že čo pociťujem ja ako 8-ročná, keď tá mama zomiera, a ja som povedala, že nič, je mi to jedno, a smiala som sa pri tom. Bola to taká moja obranná reakcia pri veľa terapiách, že ja som sa smiala proste na veciach, že moja mama zomrela, však pohoda. A vlastne ona sa ma spýtala, že dobre, predstav si nejaké iné 8-ročné dieťa, a vtedy môj brat už mal dieťa a ja som išla skrz to, ktoré som mala proste nejaký citový vzťah. Ako by sa ono cítilo, keby mu zomrie mama? Hej? A tam vlastne sa ako keby vo mne preplo všetko a ja som začala ako keby cítiť. A bolo to veľmi nepríjemné, lebo som cítila všetku tú bolesť, keď som sa tam ako keby na ňu pozerala v tých stavoch, a ten hnev a ten strach a tú bezmoc a to všetko, ako som strašne nechcela, aby odišla, a nemala som s tým čo robiť. A uvedomila som si, že malé deti cítia tiež veci. No a tam sa začala moja cesta, kde som vlastne všetky tie traumy, zranenia začala vlastne odkrývať a pochopila som, ako veľmi ma ovplyvňujú v tom živote. Ako veľmi som bola potlačená a nebola som sama sebou a nedokázala som tým pádom cítiť ani to dobré, ani to zlé, nič. Hej, že vlastne to bolo také ako, a keď už aj niečo to bolo často na silu, alebo to bolo umelé, alebo som musela hodinu meditovať, aby som sa fakt cítila príjemne, čiže tam sa mi postupne tie veci začali odkrývať, no a tam začala moja cesta terapeutky, pretože postupne tieto veci, ako sa nabalujú, ako ich odkrývate, tak zisťujete, že u ostatných ľudí je to veľmi podobne. Akurát niekomu nezomreli rodičia, ale proste niekoho rodičia boli alkoholici, niekoho bili, niekoho šikanovali v škole a tak ďalej, hej, že dejú sa tam rôzne veci a každý to má trošku inak, ale ten princíp vlastne zostáva rovnaký. A tak, ako som sa ja nepoznala a nechápala som a nevedela som tie súvislosti, sa veľa ľudí nepozná, veľa ľudí netuší spojitosť, netuší súvislosť a netuší, prečo veci v živote má, ako má. A ja som vlastne len ako keby porozumela tomu, ani som nešla na tie kurzy terapeutické za tým, že ja chcem robiť terapeutku. Išla som za tým s tým, že ja chcem seba vyliečiť, ale áno, nazvime to tak, psychicky, a vlastne som ako keby začala vnímať okolo seba, že sa to opakuje u tých ľudí a že to vidím a že ak chcú, tak im viem proste poradiť. Hej? A takto to vlastne postupne k tomu došlo a opäť ako mi ten kamarát povedal, že môžeš robiť trénerku, aj keď na to nemáš vysokú školu, tak som pochopila, že ja môžem robiť tú sprievodkyňu a tú terapeutku, aj keď na to nemám vysokú školu. Mám na to milión iných kurzov, vzdelaní, kníh a všetkého možného, čiže to vzdelanie je dostatočné a vlastne hlavne mám tú skúsenosť, že naozaj rozumiem, a to je, si myslím, to najdôležitejšie, že keď ten človek vie s vami prejsť tým procesom, pretože si to zažil a chápe, aké to je. Takže to je tak v skratke moja cesta, ako som sa dostala k tomu, čo robím. A taktiež to teraz veľmi rada prepájam aj s tým pohybom a s tým trénerstvom, pretože vidím, ako naozaj napríklad ľudia nie sú schopní si udržať nejaký tréningový proces, pretože sú vlastne v tých zdravotných problémoch. Alebo naopak, ako by aj chceli ísť cvičiť, ale nejdú, pretože im v tom bráni nejaký vzorec, hej, že hanbím sa, nie som dostatočná, budú sa na mňa pozerať, odsúdia ma, neviem čo. Takže vlastne krásne sa to dokáže prepojiť a naozaj, keď spojíte to telo, tú myseľ a proste toho ducha, tak sa váš život začne úplne inak vyvíjať a zrazu sa aj inak máte. Takže myslím si, že sa máte na čo v týchto videách tešiť. Ja pevne verím, že vás obohatia. Ak by ste chceli nejakú tému, respektíve máte nejakú tému, o ktorej by ste chceli počuť, tak mi kľudne dajte vedieť, môžete mi napísať niekde do komentáru alebo kľudne na Instagrame. Všetko nájdete v popise videa, kde ma môžete ešte nájsť. A keby ste sa chceli objednať na vstupnú konzultáciu na terapiu, tak môžete ísť na môj web, ktorý je tiež v popise videa.
a tam nájdete prihlasovací formulár na túto vstupnú konzultáciu. Tá je zdarma, je online, len aby ste vedeli, či je to pre vás, tam si povieme čo a ako. Takže tak, všetky infošky ďalšie, ktoré potrebujete, teda nájdete v popise a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!